Dobrý deň, vážení diváci relácie Newsroom Live. V dnešnom vysielaní si prejdeme tieto témy. Pozor, nech vám neujde autobus. Aké unikátne je naše DNA? Čo robiť so psíkmi cez leto? Synagóga v Bardejove je veľkým historickým unikátom. Vedeli ste, že autobusy majú cez letné prázdniny špeciálne režimy na prevážanie ľudí z bodu A do bodu B? Ak nie, tak si rozhodne pozrite túto reportáž. Skoro každý cestujeme autobusom, či už mestskou hromadnou dopravou alebo známym eurobusom. Najmä v dedinách viete nájsť eurobusovú zastávku. No ako sa cestuje cez letný režim? Každý vie, že letné prázdniny majú dopad aj na cestovanie. Napríklad taký dopravný podnik mesta Košice ruší špeciálne spoje pre základné školy, stredné školy či univerzity. Je to kvôli tomu, že študenti majú prázdniny. Eurobus oproti bežnému školskému roku, kedy ráno a popoludní chodia posilové autobusy pre študentov dochádzajúcich do škôl, v lete tieto špecifické školské spoje vypadávajú. Ako reagujete na letný režim práve vy? Napíšte nám to na reportujem@misiakmedia.eu. Pre Misiak Media Michal Forgáč. DNA je jedinečný genetický kód, ktorý nosíme v každej bunke nášho tela. Vedci v nej dnes dokážu zistiť oveľa viac než len farbu očí či vlasov, pomáha pri odhaľovaní dedičných ochorení, určovaní príbuznosti, pátraní po páchateľoch aj skúmaní pôvodu našich predkov. Každý človek nesie vo svojich bunkách jedinečný genetický kód. Moderná veda dnes dokáže z DNA odhaliť oveľa viac, než si väčšina ľudí uvedomuje. Od pôvodu predkov až po riziko niektorých ochorení. Je ukrytá v každej bunke nášho tela, je jedinečná a obsahuje informácie, ktoré nás prevádzajú celý život. Reč je o DNA. Molekuly, ktorá rozhoduje o farbe našich očí, výške či mnohých ďalších vlastnostiach. Vedeli ste však, že z nej vedci dokážu zistiť oveľa viac? DNA, teda deoxyribonukleová kyselina, je genetický materiál, ktorý obsahuje návod na fungovanie nášho organizmu. Každý človek zdedí polovicu DNA od mamy a polovicu od otca. Práve preto je DNA každého človeka s výnimkou jednovaječných dvojčiat úplne jedinečná. DNA zohráva dôležitú úlohu aj pri vyšetrovaní trestných činov. Forenzní odborníci dokážu porovnať biologické stopy z miesta činu z DNA podozrivých osôb, čím pomáhajú polícii identifikovať páchateľov alebo naopak nevinných ľudí očistiť od podozrenia. DNA je jedinečný kód, ktorý rozpráva príbeh každého z nás. Hoci vedci dnes dokážu zistiť oveľa viac než pred niekoľkými rokmi, stále existuje množstvo otázok, na ktoré genetika len hľadá odpovede. Jedno je však isté, budúcnosť medicíny aj vedy bude s DNA neoddeliteľne spojená. Naozaj viete dobre sa starať o svojho psa cez letného ručavy? Najdôležitejšie tipy sa dozviete v tejto reportáži. Luna je nemecký ovčiak, no cez leto potrebuje veľmi veľa behať a veľmi veľa čerstvej vody. Netýreme preto zvieratá, ako vravela v minulej reportáži naša reportérka Majka. Pes dokáže človeku priniesť radosť, vernosť aj dlhoročné priateľstvo. Za tým všetkým sa však skrýva veľká zodpovednosť. Správna starostlivosť zahŕňa nielen pravidelné krmenie, ale aj dostatok pohybu, výchovu, zdravotnú starostlivosť a pozornosť, ktorú každý pes potrebuje. Na čo by však nemal zabudnúť žiadny zodpovedný majiteľ? Pozreli sme sa na to bližšie. Luna veľmi rada beha, to je veľká pravda. Luna je hyperaktívna už od svojho narodenia a keď sme ju s rodinou kupovali, veľmi bola nadšená, že ide do novej domácnosti. Luna už ale vyrastla a momentálne sa chce neustále mazliť. Povedzte sami, boli by ste ochotní toto zviera týrať, lebo ja určite nie. Cez leto Luna veľmi rada behá, preto jej treba dávať veľmi často studenú vlažnú vodu. A jazvečíky sú veľmi na leto háklivé. Pozrite ako sedia alebo ležia pod stromom. Tam, kde je chladok, tam ste aj vy, čo? Jessica a Lolika sú jazvečiky. Jessica je síce mladšia, ale opakuje všetko, čo Lola.
Psíkom treba dávať stále čerstvú, najlepšie asi studenú vodu. Cez leto, kedy psíky chodia najradšej a niekde do kerov, si treba dávať pozor na kliešte. Pre Myšiak Média, Michal Forgáč. Židovská synagóga v Bardejove je unikát, zapísaný dokonca aj v UNESCO. Najstaršia budova pochádza až z 19. storočia. Pozrite si nasledujúcu reportáž o synagóge Suburbium. Židovská komunitná obec patrila dlhé storočia k dôležitým pilierom rozvoja Bardejova. Komplex starého suburbia, ktorý je dnes zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO, však v sebe ukrýva omnoho viac než len staré múry. Svedčí o bohatej histórii, tradíciách a osudoch ľudí, ktorí tu zanechali hlbokú stopu. Nachádzame sa priamo v srdci Bardejova, teda v suburbiu. Hoci ide o unikát a je zároveň aj v UNESCO, málo kto tuší, čo sa v ňom nachádza. Poďte to spoločne s nami zistiť. Židia začali prichádzať do okolia Bardejova už v 16. storočí, ale kvôli zákonom žili najmä v okolí a za hradbami mesta. Väčší rozvoj židovskej komunity nastal koncom 18. storočia po reformách cisára Jozefa II., ktoré im dali viac práv. Postupne si v Bardejove postavili synagógy, školu, cintorín a vytvorili silnú náboženskú obec. V 19. a na začiatku 20. storočia počet židovských obyvateľov rýchlo rástol a tvorili dôležitú časť mesta. V rokoch 1942 a 1944 boli tisíce židovských obyvateľov z Bardejova a okolia deportované do koncentračných táborov, kde väčšina zahynula. Keď sem návštevníci vstúpia, čo všetko tento historický komplex zahrňa a čo si tu vedia pozrieť? Vedia si tu pozrieť budovu starej synagógy, budovu bývalej školy Bet Hamidraš a budovu rituálnych kúpelí mikve. V areáli židovského suburbia v Bardejove sa nachádza niekoľko významných budov, ktoré slúžili náboženskému a každodennému životu židovskej komunity. Stará synagóga je najstaršou budovou areálu a pochádza zo začiatku 19. storočia. Fond židovského dedičstva v Bardejove bola založená preživším holokaustu pánom Emilom Fischom v roku 2006. Už 20 rokov sa snaží opravovať a zachovávať komplex. Pre Myšiak Média Michal Forgáč. Vážení diváci, to by bolo na dnes všetko. Prajeme ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.